Vznik multifunkčného ihriska nie je náhodou. Obci kvalitné ihrisko s ľadovou plochou chýbalo. Prirodzené klzisko na tomto mieste bolo podmienené dobrým počasím a v posledné roky už ľad byť ani nemohol. Preto už v decembri 2018 sme komunikovali o vybudovaní multifunkčného ihriska s ľadovou plochou. V obci sa teda od septembra 2019 začali všetky prípravné práce s projektovou dokumentáciou, vypracovanie projektu s technológiou, projektu elektrickej prípojky, obstaraním a podobne. V decembri 2019 bola ihrisko hotové a spustené do skúšobnej prevádzky ešte bez umelého kladenia plochy, čiže stihli sme to a mohli sme začať korčuľovať v skúšobnej prevádzke, ktorú využívali deti našich škôl i verejnosť. Ihrisko má ligotavé parametre a to, čo vidíme, nemusí byť konečný stav. V budúcnosti uvažujeme o jeho zastrešení. Po dnešnom slávnostnom otvorení bude ihrisko od zajtra pod vedením správcu a OKC k dispozícii nielen pre všetkých občanov obce Smyžian, ale aj všetkým školám, školským zariadeniam v obci, športovým klubom a združeniam. 3, 2, 1, tak a týmto je naše multifunkčné ihrisko slávnostne posvetené, otvorené. Nech sa mu darí.